Vyšívanie má na Slovensku dlhoročnú tradíciu. Dnes by som u nás rada privítala pani Helenu Bodkovú z krásnej malebnej Papraňanskej doliny, ktorej ruky vytvárajú krásne slovenské výšivky. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak povedzte, ako ste sa vlastne dostali k tomuto remeslu? Tomuto remeslu som od detstva. Od detstva, keď vždycky pri mame som sedávala a ona vyšívala krásne, kedysi sa to hovorili uteráky, a krásne, tak mi sa to strašne páčilo, tak vždycky som pri nej sedela a vyšívala som. Ten voľný čas ste si takto plnili? Plnila tými výšivkami a aj keď som išla na poli s úzkami, tak vždycky som zebrala výšivku a vyšívala som nejaký obrážtek alebo nejaký malý kúsok obrúsku alebo niečo tak. A bolo vás vlastne viac, ktorí ste sa venovali takémuto vyšívaniu? Teda vaše rovesníčky? Nie. Ja som z toho sama si. Možno áno, ale ja som o to neviem. Takže to bola taká záľuba. Áno, moja záľuba. Vy ste sa vlastne zúčastnili s týmito výšivkami aj viacerých súťaží, nielen tu na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ako sa to stalo vlastne, že ste sa dostali na túto súťaž? Tak sa to stalo, že naša, teraz je prezidentka, vtedy bola ešte len predsednička, bola na celoslovenskej súťaži. A tam sa jej to zapáčilo, že niečo takéto pre telesne postihnutých ľudí sa robí. Tak ona to vytvorila ve Vranove na východe, len čisto pre túto chorobu skleróza multiplex. A ja som sa na tejto súťaži zúčastnila. Bolo to prvé miesto a bolo to postupové na celoslovensku do Bratislavy. Tam som tiež zvíťazila prvé miesto a to bolo postupové do Japonska. Takže ste sa vlastne cez toto vyšívanie dostali až do Japonska? Áno. A kedy to presne bolo? To bolo v roku 2007, v novembri. Takže dostať sa do Japonska, to už je, si myslím, veľký úspech. A ako to vlastne prebiehalo v tom Japonsku? Opíšte nám tie zážitky. Prišli sme do Tokia, išli sme z Viedne, 12 hodín sme leteli. Prišli sme do Tokia, tam nás privítali, tam sme spali jednu noc a potom sme 6 hodín išli do Suzioka, kde bola táto súťaž. Tam sa bola večera, privítanie a na druhý deň sa súťažilo. Ja som súťažila v dvoch disciplínach. Vo vyšívaní a pletení. Vo vyšívaní, keď som na druhý deň plietla v súťaži, tak keď som skončila, išla som, oproti mne išli moji, jak sa povie, čo s nami boli, súťažiaci a organizátori slovenskí, a vítali ma, že mám 3. miesto. Ja som tomu nechcela veriť. Oni vravili, áno, vyhrala si, máš 3. miesto vo vyšívaní. Plno dojatia slzy. No a tak potom som sa išla pozrieť, či to je pravda, ale bolo to pravda, že jediná Slovenka, potom čakali sme ešte, že či niekto, ale len jediná ja som bola. A potom nakoniec som sa ešte dozvedela, že jediná Európanka ešte k tomu som zvíťazila. Takže bolo to vlastne viacero krajín? Áno, bolo tam viac krajín, viac disciplín bolo. Viac krajín a viac disciplín tam bolo. No a to každej disciplíne sa prvé, druhé, tretie miesto bolo ocenené. No a keby ste to takto mohli porovnať, sú tie naše slovenské vyšivky krásne oproti tým zahraničným? Každá tá krajina má to svoje čaroty, svoje vyšivka. Ale ja keď teraz už tretíkrát som bola na takéto súťaži, tak mne sa najkrajšie páčia naše slovenské. Majú to svoje čaro, tú pestrosť a tú takú, ako by som povedala, že takú dynamiku, alebo také krásne dávajú do toho kvety, či niečo dávajú. V iných krajinách je čisto len napríklad, viac tá kreatíva tam ide, ako u nás ide skôr ten, jak sa povie tak, že tie okraje, ktoré majú svoje, dávajú si do toho a teraz keď sa to spojí celé to Slovensko, tak sú to nádherné výšivky. Ste vlastne rada, že ste sa zúčastnili takejto súťaže? Bolo to náročné? Aké teda tie dojmy boli z tej súťaže? Som veľmi šťastná a môžem len ďakovať sponzorom, lebo bez sponzorov by som sa nemohla dostať tak ďaleko, ako som sa dostala. A bolo to strašne krásne. Vidieť ľudí iným postihnutím, každý ináč, tie disciplíny. Niekto tam maloval, krásne tam ukazoval, niekto plietol, alebo háčkoval, alebo
torty robil, alebo nejakú studenú, alebo z dreva vyríza, alebo košikársko, že tie veci, že nie len slovenské, ale aj zahraničné, ako tam oni niečo robia a zebra si z toho niečo, je to krásne. A vlastne zúčastnili ste sa aj v iných krajinách? Áno, zúčastnila som sa okrem Japonska, som sa zúčila v Južnej Koreje a potom teraz pred mesiacom, 2 mesiacmi som bola vo Francúzsku Bordeaux. Takže vlastne ste si takto aj precestovali a poznali aj kus sveta. Áno. V Koreji, tam som bola priamo, v tom veľkom 15 miliónov meste, ktoré fakt bolo aj krásne, ale aj ukázalo aj tú stránku, čo bola. A vravím, že tam bolo najviac súťažiacich a aj najviac disciplín, ktoré tam boli. No, teda vo svojom voľnom čase teda vyšívate. Ostávajú vám nejaké vyšívky, alebo teda sú rozobraté? Moje vyšívky sú rozobraté, mne ostane pár a teraz momentálne moc nemám na to čas, lebo sa venujem iným činnostiam sa venujem, takže teraz mi menej ostáva. A vnúčku mám 5-ročnú, takže aj ten sa venujem. Takže vlastne tá iná činnosť, to je asi zrejme, vy ste viceprezidentkou Slovenského zväzu pre sklerózu multiplex. Aké teda tie činnosti sú tam, čo to všetko zahrňa? Tieto činnosti tam robíme rekondičné pobyty pre vozičkárov, pre predsedov, robíme pre našich členov, ktorí sú v Slovenskom zväze, potom túto abilimpiádu pre skleróza multiplex organizujeme a potom robíme také nejaké akcie, ktoré boli, predtým sme robili edukačné semináre sme robili pre ľudí, aby vedeli o tejto chorobe, čo je, čo obnáša, aby sa neuzavierajú do seba hlavne mladí, ktorí ochorejú a to dostanú. No a teraz naposledy sme mali beneficiu, slnečné vďaky, ktoré sme odozdávali ľuďom, ktorí sú dobrovoľníci, nám pomáhajú. Potom sú asistenti, a ktorí sú opatrovatelia týchto ľudí, aby tí kluby, ktorí tam majú, aby si ich vážili, tak sme ich ocenili. A lekárov, ktorí nám pomáhajú, ako u nás doktor Brežný, ktorý je náš predseda Povazkového klubu a je aj dobrý lekár, aj v Slovenskom zväze je vo výkonnej rade aj čestný predseda náš. A ešte bola ocenená dobrovoľníčka Eliška Bielikova. Je výšivka vlastne stále aktuálna? Že zaujímajú sa vlastne o toto remeslo aj mladí ľudia? Výšivka teraz tak trocha stagnuje, aby sa povedalo, že ale ja pevne verím, že aj výšivka, že bude ďalej znova, lebo aj hlavne tomu, že tieto výšivky sú naše, že slovenské a že tí ľudia počasie zistia, že aj tá výšivka naša slovenská, že bude pekná. Trocha to, že je menej sa o tom zaujímajú teraz mladí ľudia. A čo sa vlastne v minulosti tak najviac, na čo sa vlastne používala v minulosti najviac výšivka? V minulosti sa najviac používala výšivka na prestieranie. Oni sa robili na prestieranie stôl, do kuchyne, obrusy sa vyšívali sa, potom sa nejaké nástenky sa vyšívali, skôr potom sa také uteráky vyšívali, takže tí starší ľudia, ktorí si tak si na to spomenú, že bývalo alebo obrazy sa vyšívali. No, takže. A ako napríklad dlho trvá, keď sa pustíte do nejakého obrusu, koľko vám to zaberie času? No tak mi zabere také 3 mesiace. Ako záleží, ako mám na to čas. No. A aký obrus vyšívam. Či je menší alebo väčší. Vlastne nad jedným obruzom ste povedali, že sa dá stráviť aj 3 mesiace času. To je dlhá doba. Koľko môže mať hodnotu takáto ručná práca? To nie je vyčísiteľná. Tá ručná práca má hodnotu veľa. Lebo tam človek stráví aj svoj voľný čas a takto. A to sa nedá povedať, že toľko to stojí. To je človek, keď má rád výšivku a tú svoju záľubu, tak to sa finančne nedá vyčísliť. A väčšinou sa teda stane, že tie obrusy aj tak darujete? Áno, ja väčšinou darujem. Málo čo som predala, väčšinou ja všetko darujem.
Lebo vidím, že keď to človek chce, tak že si to odo mňa sám povie, že aké to je krásne, a keď mu poviem, že môže si to zobrať, tak to zoberie si. Že áno, zoberiem si to. Je to od teba pekné, že si mi to darovala. Vo svojom voľnom čase ako ešte rada trávite voľný čas? Ja voľný čas trávim, že idem prechádzka, turistiku rada idem. Pokiaľ kde vládzem, idem, tak sa ešte idem pozrieť do prírody. Tam odtiaľ berem potom prechádzkami takto. A čo mám v záhradku takú maličku, taký malý stolček, si tam sadnem a troška sa tak venujem. Takom, že oddychujem si a berem zasa, aby som mohla ďalej zasa pokračovať a ďalej ísť byť. Ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do nášho štúdia a prajem vám veľa úspechov aj naďalej vo vašich súťažiach. Ďakujem. No a našim divákom pripomínam, že dnes bola našim hosťom v relácii 10 minút s pani Helena Bodková z Papradna. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.